prítomní, milá pani riaditeľka. Chceme vás privítať. S deťmi sme pripravili pre vás program piesne a tance. Príjmite ich s láskou, tak ako ich deť pripravili pre vás. A nech vás Pán Boh požehná. Borovka, zelená je
Za kríkom, za dubom, záhradka malá, spýtuje sa mamka, či ja ľúbim vinára. Nechcem, nebudem, nie je moja má. Po mlyne sa práši, to sa to nepáči. Nechcem, nebudem, nie je moja má. Keď nechceš, nechaj tak, dnes si ty pekná aj najkrajšia. Nájdem si inú. Dievčina milená, liste hrabala, matka na ňu volala, aby sa už vydala, aby si zobrala nášho čišmára. Hej, pani mamka, peknú dceru máte, či ju sa nenúdáte? Aké tvoje remeslo? Ja som čižmar, veľký pán, bývam čižempán. Dcera má čižmara. Za kríkom, za dubom, záhradka malá, spýtuje sa mamka, či ja ľúbim čižmara. Nechcem, nebudem, nie je moja má. Čižmar nosí čižmičky, má on krivé nožičky. Nechcem, nebudem, nie je moja má. Keď nechceš, nechaj tak, nie si ty pekná ani najkarňa. Nájdem si inú. Hej, pani mamka, peknú dceru máte, či mi ju za ženu dáte? Aké tvoje remeslo? Ja som horár, veľký pán. Poznám v lese každú stranu. Dcera moja, či ty chceš za muža horára? Za kríkom, za dubom, záhradka malá, spýtuje sa mamka, či ja ľúbim horára. Nechcem, nebudem, nie je tvoja má. Rastie ja zvieratá, nemá srdce zo zlata. Nechcem, nebudem, nie je tvoja má. Keď nechceš, nechaj tak, dnes si ty pekná aj najkrajšia. Nájdem si inú. Dievčina milená, liste hrabala, matka na ňu volala, aby sa už vydala, aby si zobrala nášho doktora. Dcera moja, chceš za muža doktora? Za kvítom, za dubom, záhradka malá, spýtuje sa mamka, či ja ľúbim doktora. Nechcem, nebudem, nie je voľa má. Doktor píha ich listy, boja sa ho deti spí. Nechcem, nebudem, nie je voľa má. Keď nechceš, nechaj tak, nie si ty pekná ani najkrajšia. Nájdem si inú. Dievčina milená, liste hrabala, mamka na ňu volala, aby sa už vydala, aby si zobrala nášho cukrára. Hej, pani mamka, peknú dceru máte, či mi ju za ženu dáte? Aké tvoje remeslo? Ja som cukrár, veľký pán, tortičky ja zdobievam. Dcera moja, za muža horára, cukrára. Za kríkom, za dubom, záhradka malá, spýtuje sa mamka, či ja ľúbim cukrára. To chcem, to budem, to je voľa má. Cukrár pečie cukrovinky, budú sladké do pusínky. To chcem, to budem, to je voľa má. Bude svadba veselá.
pravda, že mám. Takže peniaze na sol? Áno, pravda, že dám. Aj na papriku? Aj na papriku. Anička, máš rada Janka? Áno, mám ho rada. Chváliš mu dobrý obed? Aj večeru. Takže je to polievka lyžičku soli? Aj 6 lyžičiek dám. A máš pozrieť na púte spolu s